Dnes vám ukážeme, ako môže hologram s AI avatarom úplne zmeniť onboarding a premeniť ho na nezabudnutelný zážitok pre každého nového kolegu či kolegyňu. Hologram onboarding, efektívne HR riadenie systémov pre moderných zamestnávateľov. Ja vás tu vítam na tomto dnešnom workshope s názvom HR Hologram Onboarding 5.0. Alex je AI avatar. A vlastne dnes sa budeme rozprávať aj o tom, ako povzniesť onboarding na takú vyššiu úroveň. A teraz je v tom zaškolovacom procese, je v práci, prvé 2 týždne a potrebuje si z domu niečo urobiť, cez home office. Vie sa pripojiť k Alexovi, že nemusí ísť fyzicky do tej firmy, aby si získala tú informáciu. Radi, že ste s nami objavili takto budúcnosť HR. Ďakujeme veľmi pekne.